Dobrý deň, moje meno je Stanislav Ruman, pôsobím na katedre fyzickej geografie a geoekológie Ostravskej univerzity a v mojom príspevku by som vás chcel zoznámiť s výsledkami výskumu, ktorý riešil dopady klimatickej zmeny na hydrologický režim horského povodia, ale nielen na hydrologický režim, ale zameral som sa v tom výskume aj na hydrologické charakteristiky, ktoré priamo ovplyvňujú podmienky, v ktorých žijú rybie populácie v tomto vodnom toku. Základné výskumné otázky boli teda dve, akým spôsobom klimatická zmena ovplyvní hydrologický režim horského povodia, následne na to, akým spôsobom hydrologické charakteristiky, zmenené hydrologické charakteristiky ovplyvnia tie podmienky, v ktorých rybie populácie žijú, prežívajú. Výskumné povodie sa nachádza vo východnej časti Českej republiky, v Moravskoslezských Beskydoch. Jedná sa o povodie vodného toku Lomná, je to čisto horské povodie, ktoré má teda plochu povodia 70 km2 a priemerný ročný zrážok viac ako 1100 mm. Detailne bol riešený v rámci tohto povodia 1 kilometrový úsek, pre ktorý boli vypočítané vybrané hydrologické charakteristiky. Hodnotenie dopadov klimatickej zmeny na hydrologický režim prebieha pomocou zrážkotokového modulu. Vybraný bol semidistribuovaný zrážkotokový model HEC-HMS, ktorý vyžaduje dynamické a stavené statické vstupné dáta. Pri tých dynamických vstupných dátach sa jedná väčšinou o klimatické a hydrologické charakteristiky. Ja som použil 20-ročné časové rady zrážok, referenčné evapotranspirácie a prietokov v dennom časovom kroku. Štruktúra modulu bola nasledovná. Vegetácia, respektíve zadržanie vody na vegetácii výparzne bol simulovaný pomocou metódy Simple Canopy, zadržanie vody v depresiách v rámci terénu pomocou metódy Simple Surface, výpočet efektívnej zrážky, respektíve strata pomocou metódy Soil Moisture Accounting, transformácia tejto efektívnej zrážky pomocou metódy jednotkového hydrogramu typu SCS. Základný odtok bol simulovaný pomocou metódy lineárnej nádrže a prúdenie vody v korytách, hydrologická transformácia v korytách pomocou metódy kinematickej vlny. Pri hodnotení dopadov klimatickej zmeny potrebujeme teda nejaké výstupy klimatického modelu, potrebujeme nejaký klimatický model. Ja som vybral model MPI SMLR, švajčiarsky model, ktorý teda pre prostredie Českej republiky produkuje relatívne dobré výsledky, dobré zhody teda s tými pozorovanými charakteristikami. No a zvolil som dva scenáre, a to scenár RCP 4.5 a RCP 8.5 a zvolil som dve obdobia, pre ktoré bude zmena simulovaná, a to obdobie 2021 až 2060 a obdobie 2061 až 2100. Sledoval som zmeny v charakteristikách na úrovni roka, ako aj zmeny na úrovni mesiacov. Hydraulický model simuloval charakteristiky hĺbky vody a rýchlosti prúdenia vody na 1 kilometrovom úseku, ktorý sa nachádza približne v strede toho riešeného povodia. Ten hydraulický model vyžaduje relatívne presný digitálny terénny model, bol použitý najpresnejšie, čo v Českej republike je k dispozícii, a to je digitálny model reliefu 5. generácie, ktorý bol teda doplnený o geodeticky zamerané priečné profily. Celkovo vzniklo 131 priečných profilov, ktorých boli simulované už menované hydraulické charakteristiky. Čo je dôležité ešte uviesť, tie modely vzájomne komunikujú, respektíve tie výsledky z HEC-HMS smerujú do modelu HEC-RAS, ktorý teda čerpá, simuluje tú zmenu na základe zmeny generovanej zrážkotokovým modelom. Každý model musí byť nejakým spôsobom vyhlásený za úspešný. Toto vyhlásenie sa
bola kalibrácia a validácia. Zrážkotokový model HMS bol kalibrovaný a validovaný na vodomernú stanicu, respektíve na prietok, ktorý bol získaný z vodomernej stanice v obci Nad Lúkou. Ja som využil dve charakteristiky, ktoré nám pomáhajú vyhodnotiť úspešnosť toho modelu. Jednou z tých charakteristík je index Nash-Sutcliffe, NSE, ktorý teda nadobúda hodnotu minus nekonečná do 1, a kde teda za úspešný model považujeme model, ktorý má hodnotu väčšiu ako 0,5. Táto charakteristika nám nejakým spôsobom vypovedá o dynamike toho modelu. Inými slovami, očakávame, že keď teda sa vyskytne zrážka, že model bude reagovať na túto zrážku, bude simulovať odtok, a keď sa tá zrážka nevyskytne, že teda odtok simulovať nebude a že to bude robiť nejakým spôsobom správne a na čas. Druhou charakteristikou bola chyba P-bias, ktorá teda nejakým spôsobom hovorí o celkovej správnosti vodnej bilancie. Čím viac sa to číslo, tá numerická hodnota blíži k hodnote 0, tým lepšie. Celkovo môžeme teda model HMS považovať za uspokojivý model. No a model HGRAS, hydraulický model, bol kalibrovaný pomocou jednej informácie o prietoku, respektíve o výške a hĺbke vody, ktorá bola teda získaná hydrometrovaním v jednom priečnom profile v rámci toho 1 km úseku. Celková absolútna chyba 6 cm. Prejdeme teda k výsledkom. Z hľadiska teda ročných prietokov, ročných zmien v priemerných ročných prietokoch. Všetky scenáre a všetky periódy simulovali nárast prietokov. Je to spojené s tým, že vlastne ten model konštantne generoval nárast drážok, s ktorými teda je úzko spojený ten nárast konkrétnych prietokov. Minimálny teda nárast predstavoval hodnotu 5%, maximálny bol národný percent 8. Oveľa zaujímavejšie sú tie rozdiely z hľadiska mesačných prietokov. Najvýraznejšie teda rozdiely alebo nárast prietokov bol teda zaznamenaný v zimných mesiacoch, je spojený s nárastom teploty, ktorá teda spôsobuje, že tá voda sa už nezdržiava v povodí vo forme snehu, ale dochádza okamžite k odtoku. Naopak pokles je simulovaný v letných a podzimných mesiacoch, rovnako vlastne aj v dubnu, kde predtým nejakým spôsobom bol ten prietok relatívne veľký a bol spôsobený práve tým topením snehu. To boli teda výsledky zrážkotokového modelu HMS a prechádzam teda k simuláciám alebo výsledkom hydraulického modelu na tom 1 km úseku. Na ukážku tu mám výstupy povodne, tej najväčšej povodne, ktorá daný úsek zasiahla, a to povodne z roku 1997 z Července. Hodnotil som tie charakteristiky alebo tie zmeny pre teda hĺbku vody a rýchlosť prúdenia vody. Vybral som si povodeň z roku 1997 z ledna. Pre túto lednovú povodeň som teda zhodnotil vo všetkých tých 131 priečných profiloch tie vybrané dve charakteristiky. A opäť konštantne, pretože v tom lednu konštantne teda došlo teda k nárastu alebo dochádza k nárastu prútoku. Aj v prípade tejto teda udalosti bol zaznamený nárast týchto charakteristikách. V mnohých prípadoch je ako 100%, keď sa pozriete na tie hodnoty rýchlosti prúdenia. Na záver teda všetky teda scenáre konštantne generovali nárast drážok. S tým je spojené to, že aj ten zrážkotokový model simuloval nárast jednotlivých prietokov. Zaujímavejšie a väčšie tie variácie boli zaznamenané v rámci mesiacov. A tie variácie, tie zmeny v tých prietokoch úzko súviseli teda so zmenami teploty a so zmenami v zrážkach, ktoré simuloval klimatický model.
Vo všeobecnosti tam môžeme zhrnúť, že všetky tie, alebo väčšina tých scenárov a jednotlivých periód konštantne teda simulujú nárast prietokov v tom zimnom období, ktorý je teda, ako som už spomenul, spôsobený s tým nárastom teploty. A naopak sledujeme teda pokles v letnom a zimnom období. Bol zaznamenaný teda v prípade tej jednej udalosti lednovej nárast rýchlosti prúdenia a hĺbky vody a ten nárast nejakým spôsobom priamo dopada na jednotlivé rybie populácie a ovplyvňuje alebo môže ovplyvňovať tie ryby a predovšetkým nejaké tie juvenilné štádia, kde predovšetkým tá väčšia rýchlosť prúdenia môže mať negatívny dopad na početnosť jednotlivých populácií. Ďalší výskum vlastne bude smerovaný a zameriava sa na simulovanie zmien v teplote vody, ktorá je dôležitou vlastne charakteristikou. Ja vám teda ďakujem za pozornosť a pozdravujem zo Stravy.